najexponovanejšej turistickej trase v Slovenskom raji pribudne v budúcej sezóne semafor. Ochranári takto zareagujú na neustále rastúci nápor turistov. Tisícky turistov na turistických chodníkoch spôsobujú zápchy. Tatranská Lomnica nám v týchto dňoch pripomína aj to, ako sa kedysi stálo v radoch na pomaranče. Hádam to ustojíme a sa nenakazíme. Treba si vybrať možno menej známe miesta, menej komerčné miesta a tam nájdú návštevníci ten svoj pokoj a kľud. Stál pred vzdialeným cieľom, stál pred pláňou bielou, stál v neľútostných búrkach. Choďte radšej tam, kde ešte všetci neboli. Šiel. Darujeme vám nekonečné dáta, aby ste mohli objavovať nekonečné krásy Slovenska.